byť pústou. Zmenil sa svet, tam je tmavá. Socha jak mech, ona je taká. No toto, ona je taká. No toto, z kávy je voda, z noci je deň, padáme znova. Do svojich hier šialenom zmetku, ruky sa vlád, nemôžeš chvíľu. Nechaj ma tak, ona je taká, no toto. A teraz je Československá komunita Tajkan, ona je taká, no toto. Aj toto pravé krídlo sa pridá, ona je taká, no toto. A teraz obidve krídla spolu, ona je taká, no toto. Super, Tichy, za odmenu. A všetko, čo rád mám, po nočnom tichu tancuješ sa fajn, to všetko čas rád mám. Ona je taká, no toto. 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 Koniec! Ďakujeme pekne. Tak čo, máte dosť? Chcete ešte spievať? Chcete ešte tancovať? Tak dúfame, že vám k tomu zahráme teraz správnu pesničku. Je celý deň sa odohrá medzi nebom a zemou.